vítajte u nás. Dobrý deň. Dobrý deň, Andrejka. No a pokiaľ nás sledujete od začiatku, veľmi dobre viete, že Martinka Valašová nás dnes naučí vyrábať rôzne kvietky z papiera, ktoré majú rôzne využitie. K tomu sa samozrejme dopracujeme. Tých techník, ako ste mi povedali, je niekoľko. My si predstavíme iba zo pár asi, lebo nestihneme všetko. Áno, tých techník na výrobu kvietkov z papiera je naozaj nie, že niekoľko, ale by som povedala, že možno aj niekoľko stovák, pretože naozaj záleží od použitého materiálu, od spôsobu, ako spracujeme ten materiál a hlavne teda potom, kam tie kvietky použijeme. My vlastne aj tu môžeme vidieť na tých ukážkach, že naozaj tých kvietkov je veľké množstvo a dajú sa využiť rôznorodo na rôzne projekty v domácnosti aj napríklad na dekorovanie. Brošňa, veľmi dobré. Áno, Martinka si takto vyrobila krásnu brošňu. Ako sa k takej brošni dopracujeme? To si samozrejme ukážeme. Je to taký romantický vintage štýl v takom duchu. To je, akými kvietkami začneme, Martinka, v akej farbe? Bude to ružová, keďže ide o romantiku? Áno, spravíme si moje obľúbené, je to staroružová farba. Použijeme, toto je konkrétne papier na scrapbooking, ale v podstate má kvalitu aj gramáž výkresu klasického. Takže môžeme použiť aj klasický výkres. S tým, že ten výkres buď si môžeme nafarbiť, alebo častokrát sa dostaneme už aj k farebnému papieru. Pokiaľ by sme ho farbili, akými farbami? Je to úplne jedno, to je aké už máme iba na vás, dispozícii? či si to opečiatkujete najskôr napríklad nejakými farebnými pečiatkami, alebo či si zoženiete už priamo farbený papier. Môžete použiť napríklad kávu. To je môj obľúbený spôsob. Tu vlastne vidíme, hej, že som použila na tom kvietku tiež, len som natrela. Len obyčajne som si urobila instantnú kávu a ledabolo som ponatierala ten výkres najskôr, predtým, než som začala vystrihovať kvietky, alebo teda pracovať na tom kvietku. Tak je taká možnosť využitia kávy napríklad. Dobre, máte tu aj nejaké šablóny, vidím? Toto sú silikónové pečiatky, s ktorými si my vlastne spravíme základ na ten kvietok, ktorý budeme robiť teraz. Teraz si spravíme takýto kvietok, ako vidíme tu na tej plechovke alebo na tom črepníku. Ako základ použijeme teda ten farebný papier a plus silikónové pečiatky, ktoré si nalepím na akrylový blok a napečiatkujem si kvietky v 3 veľkostiach na papier. Takže to sú vlastne silikónové šablóny. Takže vlastne ja už mám napečiatkované tie ďalšie 2 veľkosti. Takže rôzne veľkosti? Áno, dobre. Presne tak. Ak nemáte pečiatky v rôznych veľkostiach, ako dá sa naozaj, jednoducho si nakreslíme kvietky. Vlastnoručne, samozrejme. Presne tak. Ak si chcete dodržať tú veľkosť, tak si najskôr nakreslím kružnicu a potom do tej kružnice do 3 rôznych veľkostí nakreslím 3 rôzne veľkosti kvietkov. Tak. Keď mám napečiatkované tie kvietočky, tak pustíme sa k samotnému vystrihovaniu. Ja sa priznám, že ja strašne rada vystrihujem. Ako ja by som mohla... Mňa to ukľudňuje, hej. Takže vystrihneme si ten najväčší kvietok napríklad. Vždy základ si vystrihnem len tak nahrubo. Áno, a potom tie lupienky a potom tie lupienky vlastne idem po okrajoch tých lupienkov. Pri tomto kvietku sa snažím, aby mi tie čierne obvodové čiary neboli vidieť na krajoch alebo na koncoch, ale tento stred nechávam, lebo ten celkom pekne pôsobí. Našla som si taký jednoduchý spôsob, aby som nemusela vystrihovať proste, že každý lupienok ako takto. Takže idem najskôr tak, že vlastne vždy zoberiem každý lupienok z jednej strany. Z jednej strany. A potom pokračujete tou druhou stranou. A potom pokračujem druhou stranou a tým pádom v podstate šetríte čas a ide vám to krásne rýchlo. Áno, vy nám tiež šetríte čas, pretože ste už aj vystrihli tie kvietky, takže môžeme s nimi pracovať a ukázať, ako sa dopracujeme k takému 3D efektu v podstate. Takže my máme pripravené už vystrihnuté kvietky v 3 veľkostiach. Keď ste si všimli, tento kvietok je už vyzerá taký chudák ako použitý, ale to je na schvál. Áno. Pretože ja som ho na schvál jednoducho si ho pokrčíme. Normálne kľudne aj takto. Môžem vás poprosiť toto, že by ste mi pomohli. To mi ide. Takže môžeme krčiť a potom len vystreme. A tým pádom už si vytvoríme taký ten základ, 3D efekt. Samozrejme použijeme 3D vankúšiky a ešte trošičku na zjemnenie. Šikovná ste, dobre. Takmer poodpadávali tie lístky. To len chce trošku praxe. Použijem gázu, takže treba siahnuť do lekárničky. Iba kúsok treba? Iba kúsok. A tú gázu vlastne použijem na
trošičku na také zjemnenie toho priestoru medzi tými jednotlivými vrstvami. A takýmto spôsobom vrstvíme. A takýmto prilepíme, spôsobom a kvietok je na svete. Alebo môžeme použiť takéto špeciálne pomôcky. Môžeme použiť aj tie 3D vankúšiky. Áno, a ako vyzerá taký kvietok v tej finálovej podobe, to sme videli na tom črepníku. Pokiaľ sa vám takéto kvietky páčia, zostaňte s nami, pretože Martinka nám ukáže ešte, ako vyrobiť aj iné kvietky. My sme tu teraz pracovali s takým špeciálnym papierom, môžeme použiť pokojne aj výkres, ale samozrejme existujú rôzne druhy papierov. Aké? Na to sa teraz pozrieme. Áno, Martinka nám v tejto chvíli ukáže iný kvietok, ako vyrobiť z papiera. Čo to bude? Bude to takýto kvietok. Takže to je ten kvietok, čo sme si predstavili vlastne v tom prvom kvôli stupe. Papieru, áno, kvôli farbeniu. Káve, že sme Presne. tam použili kávu, respektíve vy ste použili kávu. To znamená, že je to klasický výkres, ktorý sme zafarbili kávou. My budeme pracovať s takým istým výkresom, alebo už s farebným papierom? Ja budem pracovať s farebným papierom. Zvolila som si dvojfarebný papier, takže uvidíme, čo nám to spraví potom na efekte. Dobre. Ale v zásade sa dá naozaj pracovať so základným výkresom a môžeme použiť nielen kávu, ale rôzne ovocné šťavy, jednoducho čokoľvek, alebo aj len vodovky. Ak to leda bolo natriete, tak nám potom vznikne taký krásny prechod medzi farbami, takže dá sa s tým vyhrať. Na ten kvietok použijeme ako základ takisto 8 kvietkov, ktoré majú rôzne veľkosti od najväčšieho po najväčšieho. A základ, alebo teda prvá fáza je, že si opäť vystrihneme tých 8 kvietkov. Takisto tým istým spôsobom, ako som ukazovala, len tu sa snažíme odstrihnúť vlastne tie obrysy, aby nám to neprekážalo potom pri tom kvietku. V tomto prípade ste tiež používali silikonovú šablónu, alebo môžeme opäť rukou? Môžete nakresliť rukou, alebo toto som si normálne vytlačila na obyčajnej tlačiarni, takže som si trošičku pomohla. Šablóny kvietkov nájdete dnes od vymyslu sveta na internete, takže treba sa inšpirovať trošičku. Ja už som sa dostala teda dopredu v čase, hej, a máme vystrihnutých 8 kvietkov od najväčšiu po najmenšiu. Čo potom potrebujeme? Z nejakých buď zvyškov, alebo z obyčajného kúska nejakého papiera si spravíme takú drobnú maličkú guličku, na ktorú my vlastne budeme skrčať, alebo teda natáčať všetky tie kvietky. Začneme od najmenšieho. Dáme si tú vytvorenú guličku do stredu a všetko, čo potrebujeme spraviť je, že si tie lupene natáčame alebo zatláčame na tú guličku. Na tom malom je to dosť také najťažšie. Potom sa snažíme vlastne aj tie konce tých lupeňov normálne nechtom ešte popritláčať. Ono nám to potom vytvorí taký pekný efekt. Medzi jednotlivé kvietky buď použijeme tavnú pištoľ, alebo lepidlo. Tá je rýchlejšia, alebo obyčajné lepidlo. V tomto prípade môžeme použiť lepidlo na papier. A ukladáme na seba. Snažíme sa tie lupene dávať nie takto, aby lícovali, ale proti sebe. Aby sa lupene prekrývali v Presne podstate, tak. aby neboli... A aby opäť. ten efekt bol 3D. Opäť zase iba po jednom lupienku. Pekne pritláčame. A takto by sme pokračovali pri všetkých 8 kvietkov, od toho najmenšieho teda, až po ten najväčší. Vznikne nám taká malá guľka papierová. Vznikne nám taký malý púčik, alebo takto asi približne. Ja som si tu ešte nechala poslednú, ale takže keby sme chceli, tak ju môžeme tam nalepiť. Keď vidíte, že naozaj som sa snažila tie konce tých lupienkov potlačiť, pretože čím viacej to má taký pokrčený tvar, tak potom ten efekt, keď chcete, môžete vyskúšať. Áno, povedzte, ale ako? Postupne otvárajte tie lupienky, aby sme vybrali tú strednú guličku, ktorú sme použili ako pomocnú v podstate. Čiže tu odtiaľ potrebujeme dostať von. Počkajte. Nemusíte ich otvárať úplne, stačí len tak, aby sme sa dostali k tomu stredu. Tak ja úplne, dobre, takto veľmi rýchlo ide. Presne tak. A teraz vlastne túto malú papierovú guľku tu odtiaľ vyberieme. A teraz, môžeme si, trošku nám tam chýba ešte tá posledná, ale to je ako v podstate už iba úplne na nás. Buď si ju môžeme trošičku takto roztiahnuť. Už si vytvarujeme ten tvar, aký chceme mať. Áno.
Do stredu si buď môžeme nalepiť, krásne vypadajú napríklad, keď si nájdete nejaký drobný kamienok, alebo nejakú korálku väčšiu, alebo môžeme použiť, tak ako som použila pri tomto kvietku, malé korálky. A to úplne jednoducho tak, že si do stredu Opäť použijeme normálne lepidlo na papier. Natlačím tam takú väčšiu vrstvu toho lepidla. Ako keby, dajme tomu, že pol hrášku, alebo... A vidím, že pracujete aj s gombíkom. Takže Gombíky možno aj mám taký veľmi gombík. rada. Vhodný by bol nie taký plochý, ale trošičku také tie, čo sú tak dobulatá, že vyzerajú ako polperlička napríklad. Áno. Tu som použila práve také gombičky. A toto je úplne zase iný typ. Áno, to je úplne iný typ kvietku. Na to potrebujeme kruhovú ráznicu. Je to trochu pracnejšie, ale opäť to vyzerá veľmi pekne. Keď chcete napríklad ozdobiť nejakú krabičku, alebo napríklad aj na rámik. Stačí do jedného rohu rámika nalepiť takýto kvietok a keď tam dáte nejakú peknú fotku, pamätnú, tak To znamená, že to je hotový. veľmi dobrá inšpirácia, pokiaľ má niekto narodeniny, meniny, jednoducho svoj deň, chceme niekoho potešiť, tak môžeme takýmto spôsobom skrášliť darček. Áno. Ja som do toho stredu, do toho lepidla vlastne nasypala také malé korálky, tu mám pripravené. A teraz, čo potrebujeme, jednoducho necháme ich uschnúť. Ako dlho to asi? lepidlo. To cítime podľa toho, že keď otočíme, tak mi teraz vyteklo, vysypalo sa dosť tých korálok, takže v podstate nechá to tam len uschnúť a ten prebytok tých korálkov v podstate potom vysypeme. Takže tie zvyšné vysypeme a kvietok je hotový. Kvietok je hotový a môžeme ho už použiť ako chceme na dekoráciu, alebo keď sa rozhodneme, môžeme k nemu prirobiť stonky. Drôtik omotať buď nejakou stúžkou peknou, alebo už jednoducho možno niekedy aj na špajdlu a keď to dáme do vhodnej dekorácie, tak to vyzerá naozaj pekne. Áno, ja ešte siahnem na tento kvietok, pretože ten je veľmi pekný, keďže sme v tom romantickom štýle, ten je taký ružový a je to v podstate o tom istom, akorát, že tie lúpene sme ohli špajdlou. Aha, alebo ceruskou v tom prípade môžeme malo aj by to byť pracovať. niečo tenšie. Jednoducho, keď máme ten lupienok, v podstate tak tú špajlu si dáme na tú vrchnú časť toho lupienka a jednoducho ho len trošičku ohneme. A tým pádom on nám opäť vytvárame ten 3D efekt, pri ktorom sme v podstate od začiatku, aby to nebolo niečo ploché, ale jednoducho do priestoru. Takže v podstate vieme použiť aj niečo v podstate, aby to malo okrúhly tvár. Krásne. Martinka, veľmi pekne vám ďakujeme, želáme ešte pekný deň. Ja ďakujem takisto. Pred nami je ale v tejto chvíli ďalšie stretnutie s ďalšou dámou. Určite, keď poviem meno pani Beata, viete, o koho ide. Táto dáma vďaka dámskemu klubu schudla už niekoľko kilogramov. Nedávno sme